Momentálne sa nachádzame na Šumave a dnes tu napadlo kopec snehu. Je tu naozaj krásne. Pri extrémnom počasí to je jedno, či je to dážď, alebo je to vietor, alebo prach, alebo púštna búrka napríklad. Väčšinou so sebou beriem dve tela. Mám PD Mark 4 a nové EOS R-ko. Čím vyššia rada, tým tie fotoaparáty sú lepšie utesnené. To sa týka aj objektívov. A takýto sneh alebo aj silnejší dážď tomu fotoaparátu absolútne neublíži. EOS R-ko má jednu úžasnú vec a to je tá, že pri výmene objektívov uzavrie sa uzavierka a môžem bez problémov vymeniť objektív, nasunúť tam nový a viem, že sa mi tam nedostane prach na čip. Fotím aj šport a zimný šport, tak na kopcoch používam 1DX. To je fakt úžasný, asi najlepší fotoaparát od Canonu, najlepšie utesnený, úplne do extrémnych podmienok. Čo je sranda, že som tu bol včera a vyzeralo to tu ako na jeseň. A prišli sme ani nie o nejakých 8 hodín a už je tu úplná zima. Čo je super na tom EOS R-ku, že môžem pozerať do hľadačika a zároveň premiestňovať ostriaci bod po displeji. Tú výslednú fotku si hneď pozriem v elektronickom hľadačiku, nemusím pozerať na displej. A určite by som si na také fotenie zobral nejaké takéto rukavice, ktoré sú potiahnuté vrstvou pre ovládanie na displeji. Môže sa stať, že mi celý statív aj s fotoaparátom padne do rieky, tak okamžite ho treba vypnúť, vybrať baterku, vybrať kartu a nechať ho vyschnúť. Najlepšie to dať do ryže a v tej ryži to vyťahá vlhkosť a je to super. A 24 hodín, keď to tak postojí, tak je to úplne, myslím, že ideálne. Ak sa čokoľvek stane s tým fotoaparátom, ja si myslím, že stále je to opraviteľné. Kontaktujte autorizovaný servis a myslím si, že veľmi radi vám pomôžu. Takmer všetko je opraviteľné. Takže celý čas fotím na prioritu clony, aby som mal stále ten záver rovnako ostrý, všade tam, kde to potrebujem. A je dobre si urobiť na mieste aj expozíciu do plusu. To znamená trošku to preexponovať a vyplníme tak viac tieňov. Na statíve ja nepoužívam stabilizáciu, používam 2-sekundovú samospúšť, že to zapnem a po 2 sekundách, kým sa to ustabilizuje, tak ono to cvakne. Keďže sme cestovali na sever Ruska, kde sme počítali s tým, že bude aj do minus 50, tak musíte počítať s tým, že tá kapacita tej baterky vám bude ale fakt o možno polovicu aj viac okamžite dole. A na Sibíri sme to riešili tak, že síce mal som tam battery grip, v ktorom bola len jedna baterka, druhú baterku som mal pod vetrovkou v teple schovanú a ako náhle klesla kapacita v tej prvej, tak som to vymenil, dal som tu zohriatu a fungovali sme ďalej. Ona sa trošku dobije v tom vrecku. Môžete ju používať znova. Pri prechode z tepla do zimy je problém ten, že keď vojdeme do miestnosti a máme extrémny rozdiel v teplotách a ten fotoaparát je zmrznutý, okamžite sa nám to vyzráža tá vlhkosť na skle, aj na celom fotoaparáte a minimálne pol hodinu si nezafotíme. Správne, keď prídete domov, mali by ste celý fotoaparát nechať aspoň pol dňa v tom ruksaku zatvorený, aby sa postupne vyrovnala teplota toho ruksaku s tou vnútornou teplotou v byte alebo v dome, kde prídete do miestnosti a vybrať to až fakt po nejakých 4 až 6 hodinách. Čo musíme počítať s tým, že predsa len na ten objektív nám nasneží, nechá nám tam nejaké stopy. Určite by som to nečistil žiadnymi chemikáliami, pretože každý jeden ten objektív, špeciálne tie L-kové, majú coating, ktorý je tam na to, aby tam bol. Dokonca venujem sa aj skydivingu a už som skákal aj v oblačnosti, kde padali krúpy a naozaj tomu fotoaparátu sa nič nestalo, úplne bez problémov.